Takže čau dišovia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 21 pre-season contente. Poďme sa pozrieť, čo nás dneska čaká. Máme tu stredu, čiže let's see. Môžeme sa ísť na to rovno pozrieť. Začneme objectives. Každopádne, šupni sem odberať, zapni sa notifikácie, ak si tu nový. Daj sem like pre viac podobného contentu. Blížime sa k FIFA 22, alebo FIFA 21 stále nám tu niečo vychádza. Včera nám vyšla jedna z najlepších SBC, ktorá kedy vyšla. Veľmi sa oplatí, choď pozrieť včerajšie video, ak si nevidel. Každopádne v Objectives nám tu už nič nepribudne. Hej, už o 2 dní nám končí sezóna, takže to už asi nemusíme ani zajtra čekovať. Každopádne v SBC sekcii. Ben Yedder a Guendouzi. Showdown SBC. Monaco versus Marseille zápas. OK. Čiže máme tu týchto dvoch. Okrem toho vyšlo nám ešte niečo. Toto tu... Počkaj. Wait. Toto je nové. Toto je nové, čiže 10x87 plus 5 segmentov opakovateľné. Toto nestojí za to. Toto podľa mňa, není to úplne že katastrofa, ale rozhodne je to horšie ako toto tu. Toto je jeden segment, toto viete robiť dookola do nekonečna. Toto je proste o dva ratingy vyššie, ale budú vám padať v tom veľmi podobné veci. A je to 5 segmentov, hej, čiže tu musíte dať 55 hráčov, čiže to z jedného toho peku nepostavíte celé zase, na rozdiel od tohto. Takže toto by som neodporúčal, toto je 100x lepšie. No a okrem toho tu máme teda týchto tu dvoch hráčov. Guendouzi 5 vidičkové skilly, 4 vidičkové weak foot. OK. Veľmi solidne vyzerá, nemá v podstate žiadnu slabinu, možno trošku nižšie zakončovanie, ale okrem toho všetko neuveriteľné, 5 vidičkové skilly, Francúz League One. No a Ben Yedder má vlastne s ním Strongling, a ten má 4-vidičkové skilly, 5-vidičkový výchvu, čiže to je škoda, keby mu dali 5-vidičkové skilly, tak by to bolo úplne neuveriteľné. Každopádne stále veľmi dobrá karta, aj keď Ben Yedder tento rok tuším není až tak neuveriteľný, ako bol minulú FIFU, takže škoda, že mu nedali tie 5-vidičkové skilly, to by bolo určite úplne super. Každopádne dva segmenty za ňoho, 80-84 rating s totovým hráčom alebo to s hráčom, to pro mňa není zlé. To nie je zlé a tuto budú asi podobné požiadavky. Jo, tu sú možno trošku ľahšie, dajme tomu. OK, akože myslím si, že to nie je zlé. Neviem presne, koľko to teraz bude stať, ak sú na tom tieto ratingy. Pozrieme sa na Foodbin na to. Čiže v prvom rade toto sú tie dve nové karty. A chcem vidieť, že koľko stoja teraz 84 rated squady. OK, asi dosť málo, 74 000 za 85 rated squad. Jo, 60 000 za 85 rated squad. Zistíme niekde 84. Možno v Ronaldovi. Nope. Že by v tomto Ronaldovi, v tom CR7, že by ten tam mal nejaké 84. O čo sa vieme odraziť? Nope. OK, takže 84 bude čo nejakých 50 000. To je môj odhad. Počkaj, chcem pozrieť Messiho. Messi musí byť. Či možno nie. Možno ani nie. Nope. Hej, ale vidíte, 60 000 za 85-ku. Čiže 84 bude podľa mňa niečo... Jo, nejakých 50 000 ľudia. Čiže 50 000... 50 000 plus 80 rated squad. OK, nejakých 60, dajme tomu maximálne čo, nejakých 90-80 000 za tohto 95 rated Ben Yeddera, ktorý môže byť 97 rated. Myslím si, že solidné, chcem len tak vidieť najlacnejšie 95, jak sa pohybuje aktuálne na markete. OK, ty vole, tieto ratingy sú neuveriteľne lacné, čo ti dáva, OK, takže podľa toho už nič nezistíme. Každopádne, akože 80 až 100k za Yeddera, asi jeden z najlepších League One hrotov, jediný, kto je lepší, tak je Mbappé. Jo, to je good. To je celkom solidné, by som povedal. Myslím si, že tam moc lepšie toho nemáte, aj keď je tu jeho Team of the Season, ten má... O plus, toto plus 3 na pace, plus 3 strely, plus 2 prihrávky, 2 dribbling, 2 obrana a 4 fyzická sila. Nevieme jeho in-game staty tuto ešte, nenahodil to Foodbin. Každopádne možil sa na upgrade na 97, jeho tocka stojí nejak 17, 15, no ty bol 13. Fakt, keby mu dali 5 vidičkové skry, tak by to bolo nice takto. Akože nemôžem to moc disovať, je to 80k, hej, není to zlé, keď máte radi Yeddera, keď vám sa vzíde priamo do týmu, tak to vôbec není zlé, obzvlášť preto to není zlé, lebo môžete ho pograndiť doslova zadarmo, keď urobíte pár týchto 85 plus upgradeov, čiže reálne, aj keby teraz vyšla nejaká extrémne predržená SBC, tak
to není zlé, lebo môžete to pograniť týmto. Čiže reálne teraz ani nemôžem listovať už žiadnu SBC, ktorá vyjde v nasledujúcich 8 dňoch, kým je tu ten 805 plus upgrade, lebo hovorím, otvoríte ich párkrát, padnú vám hráči, čo budú naviac, dáte to tam, obstávate to hrozne nízkymi ratingmi a máte ho zadarmo. Čiže podľa mňa pohoda. A potom tento tu Genduzi mal body v kartu, dostal neuveriteľný upgrade a dostal, hovorím, toto 5 vidičkové skilly, čiže dostal aj weak food, aj skill move upgrade. Hrozná škoda, že Jederovi nedali 5 vidičkové skilly, to by bolo podľa mňa cool, keďže jemu úplne nabombili to. Každopádne vyzerá super, akože veľmi, veľmi dobrý záložník. Je trošku vysoký, čiže neviem, či by som ho vyslovene používal ako útoč, ako ofenzívneho záložníka. Ale ako stredný záložník, podľa mňa 4-4-2 formácií, vedľa niekoho ako je Renato Sanchez a tak ďalej, alebo vedľa nejakého Kanteho, si myslím, že veľmi solidný. Neviem, čo by som na ňo dal. Možno Engine, možno Marksman, možno Finisher. Finisher by nemusel byť zlý, lebo dáš mu ten Agility Balance, čo sa mu zíde, a ten Finishing Boost. Takže ako chceš dať niekde na EZ-ku ako trošku ofenzívnejšieho hráča, tak podľa mňa Finisher. Ako chceš dať ako defenzívnejšieho hráča, tak asi Skala je úplne že ideálna. Takže podľa mňa obidvaja celkom fajn, tento bude stať tiež nejakých 75k, maximálne 100 tisíc a hovorím, môžete to pograniť zdarma pomocou tej SBCčky, ktorá je tam aktuálne, takže podľa mňa pohoda. Jediné, čo by som dneska tomu vytkol, tak je, že ten Jeder mohli mu dať podľa mňa 5 vidičkové skilly, ale stále neuveriteľná karta, není drahý, dá sa pograniť pomocou tohto tu, takže pohoda, ale toto by som neodporúčal, hej, toto by som fakt neodporúčal, lebo toto vás vyjde. No proste, tu ani nejde o to, koľko vás to vyjde, ide o to, že proste to nemôžete opakovať ako túto SBC. Toto proste urobíte, postavíte, idete do nekonečna, doslova do nekonečna. Takže toto by som neodporúčal robiť, iba toto a pomocou toho viete spraviť dnešné SBC úplne na pohodu. Takže to bude všetko na dnes, šupne sa ma, ak sa ti video páčilo, daj sem odberať, zapni notifikácie pre viac podobného FIFA 21 contentu, potom samozrejme pokračujeme vo FIFA 22, takže celkom zaujímavé, že nám vydali hráčov po dlhej dobe, som si myslel, že možno v piatok zase niečo vyjde, ale ok, zaujímavé, že vyšlo aj v stredu, takže toľko k tomu, vidíme sa zajtra, ak niečo videu zase zaujímavé, čaute ľudia.